3 eurá. Nemám. Do 8. decembra. Zloženiem. A na čo? Na party. Na akú? Kde je blbá hudba, vieš, kde je blbé miesto, hostitelia, ľudia. Ja tam nedám peniaze na to. Kto to robí? Jaj. Takže ty. Aj ty. Aj Paločko. Aj Paločko to robí. Takže my všetci vieme. My vieme. kto nevie? Na čo ti to vlastne hovorím? Hej, Oni to nevedia. Treba povedať. Hej, pán kolega, ujmite sa. 8. decembra 2011, to je štvrtok. Správne. Štvrtok organizujeme party. Organizujeme kde? Organizujeme tu, samozrejme na našej izbe. Stredko. Ale Stredko. to, kde pôjdeme, to vám zase nepovieme. Ako minule. A Elan to nebude, lebo... Ani Alibaba to nebude. Nie, ani nehovorme, kde to nebude a nehovorme ani, kde to bude. A tí, čo tušia, nepovedia. Tí, čo si myslia, že vedia, kde to je, tak nech nehovoria. Takže stretneme sa všetci na našej izbe o nejakej 7. večer na výškovom bloku B na Štúráku, 11. poschodie, izba 1133. A potom pôjdeme niekam a všetko zvyšné odtiaľ bude prekvapenie. Áno, a tí, čo boli už na našej party, tí prídu. A tí, čo neboli, Tí musia.